Zaujímavý dátum 10.10. Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes zúčastnil na samite Ukrajina, Juhovýchodná Európa, ktorý sa koná v Dubrovníku. Ide o tretí samit v tomto formáte. Prvý sa konal v auguste 2022 v Aténach, druhý vo februári tohto roku v Tirane a hlavným cieľom dubrovníckeho stretnutia bolo vyjadriť solidaritu a podporu krajín Juhovýchodnej Európy Ukrajine. Spoluorganizátorom samitu spolu s chorvátskym premiérom Andrejom Plenkovičom je ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Prezident Alexander Vučić dnes po stretnutí s námestníkom amerického ministra pre hospodársky rast, energetiku a životné prostredie s Josém Fernandesom vyhlásil, že budúci týždeň v stredu bude podpísaná významná energetická zmluva s americkou spoločnosťou UGTR, ktorá poskytne Srbsku 1 gigawatt novoinštalovaného výkonu prostredníctvom solárnych panelov. Vučić v minulosti hovoril aj s prezidentom Spojených štátov s Bidenom o tom, aká významná je táto spoločnosť a nakoľko je dôležité pokračovať v investíciách v oblasti energetiky. Pre Srbsko je kľúčové, aby do roku 2028 vybudovalo zodpovedajúcu sieť, aby sme mohli prijímať energiu do nášho systému a pôjde o projekt, ktorý by mal stáť okolo 1,6 miliárd. V septembri tohto roku Srbsko a Spojené štáty americké podpísali vo Washingtone dohodu o strategickom partnerstve v energetickom úseku. Na dvojdňovú návštevu našej krajiny prichádza turecký prezident Recep Tayyip Erdogan. Jeho príchod je naplánovaný na dnes večer. Zajtra sa pred palácom Srbska uskutoční slávnostná recepcia, po ktorej bude následovať stretnutie oboch prezidentov. V pláne je aj štvrté zasadnutie Najvyššej rady pre spoluprácu medzi Srbskom a Tureckom, ako aj podpis dohody. Len ako 19-ročné dievča zahynula v roku 1944 počas národno-oslobodzovacích bojov Vera Miščevičová z Belegiša, ktorá bola zdravotníčkou v 3. vojvodinskej brigáde. Zomrela zásahom z tanku pri akcii, keď chcela pomôcť raneným. Na znak jej pamiatky žiaci základnej školy v Belegiši zaznamenali dnes 80 rokov od úmrtia mladej partizánky. Od roku 1974 pred ich školou stojí pamätník, busta, ku ktorej predstavitelia Subnoru obce Stará Pazova Sriem položili veniec. V rámci spomienkového programu predseda Subnoru Blagoje Jekič prečítal aj list, ktorý bol po smrti Veri Miščevičovej doručený jej mame, v ktorom sa okrem iného spomína, že umrela hrdinsky, ale pamiatka na to, čo urobila, bude žiť na veky. Počas vojny za slobodu Belegiša položilo svoj život 259 občanov. V novembri 1953 bola Vera Miščevičová vyhlásená za národnú hrdinku. Každoročne si 10. októbra pripomíname Svetový deň duševného zdravia. Cieľom je zvýšiť povedomie o rôznych aspektoch duševného zdravia vo svete a zmobilizovať všeobecné úsilie na podporu duševného zdravia. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar pri tej príležitosti zdôraznil, že zdravie nie je len absencia príznakov choroby, ale plný pocit pohody a subjektívnej spokojnosti. Preto neexistuje zdravie bez duševného zdravia, povedala Lončar. Tohto roku sa tento deň nesie pod sloganom Promócia mentálneho zdravia na pracovisku. Ako povedala psychiatrička z Domu zdravia v Novej Pazove, doktorka Biľana Maximovičová, v bezpečnom a zdravom prostredí sa lepšie a produktívnejšie pracuje a mentálne zdravá osoba sa môže ľahšie boriť so stresom a problémami. Ako na záver dodala doktorka, medzi najčastejšie problémy, s ktorými sa v ordinácii stretáva, sú zlé medziľudské vzťahy a prepracovanosť, príliš veľa záväzkov, pričom si človek nenájde čas na samého seba, na ticho a relax. Vo všetkých výchovno-vzdelávacích inštitúciách v Staropazovskej obci prebieha detský týždeň, do ktorého sa zapojila aj základná škola Hrdinu Janka Čmelíka. Mladší žiaci prvého stupňa majú bohatý program, v pondelok kreslili kriedami na školský dvor, v útorok absolvovali posedenie s knihovníčkou a hovorili o knihách, v stredu boli na programe spoločenské hry a dnes sa vyobliekali do krásnych masiek, ktoré boli inšpirované jeseňou. V kostýmoch mali defilé na školskom dvore aj v mestskom parku, kde sa fotili. Zajtra prídu v športovom oblečení a čaká ich tzv. Beh radosti.
Aj žiaci zo základnej školy Milan Chadžič si rôznymi aktivitami pripomínajú detský týždeň a dnes prváci navštívili knižnicu Vladoslav Čikoš vo Vojke. Pre niektorých prvákov to bolo poprvýkrát, čo navštívili tieto priestory plné knižiek a ako pre RTV Stará Pazova povedala knihovníčka Jelena Mijačičová, niektoré deti tu už boli s rodičmi alebo starými rodičmi a veľmi sa im páčilo, čo sa odzrkadlilo častejšími návštevami knižnice a členskými preukazmi. Knižnica vo Vojke má v ponuke okolo 7000 titulov, len nedávno mali v týchto priestoroch veľkú inventúru a renovovali knižnicu tak, aby to bolo pekné, čisté miesto s dobrou energiou. Ako dodala riaditeľka knižnice Liliana Sekimičová, pobočka vo Vojke je otvorená v týždni, keď je doobedňajšia smena od 7. do 14. hodiny a v týždni s poobedňajšou zmenou od 13. do 19. hodiny. Cez víkend je aktuálne zatvorené. Do detského týždňa sú zapojení aj žiaci zo základnej školy Simeon Aranický v Starej Pazove. Deti od 1. do 4. ročníka pripravovali rôzne sladkosti a predávali ich v rámci humanitárnej akcie. Ako dúfajú učitelia aj rodičia, takýto príklad humánnosti je inšpiratívny aj pre ostatných, ktorí sa môžu pridružiť podobnými akciami, aby sa pokračovalo v rozširovaní povedomia o tolerancii, láske a spolupatričnosti. Všetky financie získané z predaja budú usmernené tým, ktorí to najviac potrebujú a o tom bližšie rozhodnú organizátori. Oznámenie z elektrodistribúcie. Zajtra kvôli elektromontážnym prácam bez elektriny zostanú niektoré domácnosti v Starých Bánovciach a Novej Pazove. Presný zoznam ulíc je zverejnený na stránke rtvstarapazova.rs alebo elektrodistribúcia.rs. V druhom kole Superligy Srbska volejbalistky jednoty Stará Pazova si sily odmerajú so súperkami zo Spartaku. Bude to pre oba týmy príležitosť potvrdiť si svoje ambície v boji o vysoké umiestnenie v najsilnejšom rangu ženskej volejbalovej súťaže. Zápas je na programe zajtra o 19. hodine v Subotici. V organizácii Vspieračského zväzu Srbska sa v športovom centre Partizán v Sombore konali majstrovstvá Srbska v olympijskom vspieraní pre ženy veteránky. Zúčastnil sa tu aj klub Jednota Stará Pazova. V kategórii do 76 kg a vo vekovej skupine M1 prvé miesto získala Želmíra Mikľanová a stala sa tak šampiónkou Srbska za rok 2024. V kategórii do 87 kg a vo vekovej skupine M2 prvé miesto získala Jelena Dekičová a vo svojej kategórii sa stala tiež šampiónkou Srbska. Na záver ešte krátka správa od meteorológov. Rané teploty okolo 11, maximálne denné zajtra 19 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. Počas ďalších dní bude podobne s maximálnymi teplotami 18 až 20 stupňov a malo by byť polooblačno. No a klasicky na záver ešte si povieme, kto oslavuje meniny vo Vojvodine. Dnes Gedeon a Slavomíra, zajtra Zvonimír, Zvonimíra. Štvrtkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.